Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám iba jeden život, žiadnu napovedu a polovicu bodov za správnu odpoveď. Aké číslo bude na miesto otáznika? 4, 25. Keď to vynásobím 100, 100. Toto. 48, 108. Myslím, že to tak 28 vynásobím. 9 krát 7 je 63, 21 krát 3 je 63. Kedy sa v Českej republike otvorila prvná pobočka KFC? 94. V Taliansku je Valencia. Nie, to je Španielsko, Verona. Neviem, či dojdem do konca. Čo je účet 123? Dáme pokladňa. Účet 123 sú výrobky. Tak dokonca som nedošiel.